Vážený pán riaditeľ, milí hostia, v dnešnej spoločnej poľovačke je nastúpených 43 honcov, 22 upotrebiteľných psov a 17 strelcov. Prosím ťa, aby si zahájil dnešnú spoločnú poľovačku na diviaču zver. Vážení hostia, vážení kolegovia, dovoľte mi v mene Lesov Slovenskej republiky ošetného závodu Rimavská Sobota, aby som vás dnes privítal na dnešnej spoločnej poľovačke na diviaču zver v poľovnom revíri Peseta Teháň. Ja poprosím ešte pána Kulica o pár slov na privítanie. Ďakujem pekne. Vážení poľovní hostia, vážení kolegovia, dovoľte, aby som vás aj ja privítal na dnešnej spoločnej poľovačke v mene Generálneho riaditeľstva štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky. Osobitne vítam našich poľovných hostí z Fínska a Českej republiky. Vítajte na Slovensku. Som rád, že za svojimi poľovníckymi zážitkami ste prišli práve do poľovných revírov štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky. Taktiež vítam nášho obchodného partnera, pána Kovera. Želám vám, aby ste mali veľa príležitostí na ulovenie diviaka a aby vaše zásahy boli presné. Organizátorovi poľovačky ošetnému závodu Rimavská Sobota, obslužnému personálu, honcom a psovodom prajem, aby všetko to, čo na dnes pripravili, sa prejavilo tak, že poľovní hostia budú spokojní a stretneme sa pred bohatým výradom. Dnes Lesy Slovenskej republiky štátny podnik Banská Bystrica organizuje spoločnú poľovačku na diviačiu zver na odštepnom závode Rimavská Sobota v poľovnom revíri Peseta Teháň. Očakávame poľovných hostí z Fínska a Českej republiky. Budeme poľovať v poľovnom revíri, ktorý má výmeru 6300 hektárov.
dneska tu máme skupinu z Fínska a posledné roky môžem povedať, že sme z toho veľmi šťastní, že sa nám vracajú tí fínski klienti, chodia stále viac a viac v väčšom počte a na stále širšiu paletu zverí. Veľmi rád s nimi polujem, lebo keď to mám trošku všeobecňovať, tak sú to veľmi disciplinovaní lovci, dobre strieľajú, počúvajú naše pokyny a čo je dobré, že vlastne napríklad u tejto skupiny tiež už viac ako pol roka dopredu sme vedeli, že prídu, bolo nám jasné, kedy prídu, koľkati a neboli žiadne nejaké organizačné zmeny, čo je taká nočná mora nás, organizátorov. Takže zatiaľ musím povedať, že dobre sa s nimi aj dneska loví a celkovo sme spokojní s nimi. Túto polovačku som zvolil revír štátnych lesov, nakoľko mám tú istotu, že tie veci budú fungovať tak, ako sme sa dohodli, že nebudú žiadne nejaké zmeny a nemusím každý detail osobne kontrolovať a prizvukovať. Chodíme sem v podstate už 8 alebo 9 rok, vieme, čo nás čaká a zatiaľ veľmi spokojní a či nám toto tako dobre fungovalo, tak som zvolil radšej istotu. Our group decided to come to Slovakia. My friend of mine, he recommended, and it's good. He have been here a couple of times, and he have had a very good hunting here. And at least at the time, at least at that moment, it has been very nice, very good organized, and good food, and we have good dogs and good guides and host. No tak do státních lesů jezdíme z jednoho prostého důvodu, protože tu je výborná organizace. Jezdíme tu už 6 nebo 7 rok. Jo. Zvěř, teda lesy jsou výborně zazvěřené a všechno si užíváme.
Vážení polovní hostia, vážení kolegovia, dovolte mi, aby som ukončil dnešnú spoločnú polievku na diviačku zver v polovnom revíri Peseta Teháň. Dnes sa nám podaril pekný úlovok, podarilo sa nám uloviť 2 kancov, 10 diviačíc, 4 náštiakov a 16 prasiet. V prvom rade mi dovolte, aby som pogratuloval úspešným strelcom v trestnej muške. Našu povinnosť poprosil by som pána Riskusala, aby si prišiel prevzať medailu za dnešného kráľa lovu. Nakoľko sa mu podarilo loviť 5 kusov divačej zvery z toho jedného medailového kanca. And now we have another duty to nominate the king of the hunt, for Mr. Jukka Riskusalo, who killed not only 5 boars, but he killed also the biggest male. Please. Takisto ešte máme jedného dnešného kráľa lovu, tak by som poprosil pána Helandera, aby takisto prestúpil pred nás a prevzal si medailu. And because today we had a very difficult situation that 2 hunters shot 5 wild boars, we had a very difficult situation who will be the king. And that's because this store shot the biggest wild boar, but still there is a gentleman who shot 5 wild boars. We decided to nominate him to the queen of the hunt. Morning.